V dnešnom videu som vytvoril Minecraft farmu, vysadil som semienka a nahnal som do ohrady nejaké zvieratá. Spávali v tomto našom krásnom svete, ktorý sme si v minulom dieli založili. V dnešnom dieli by som chcel niekde pri vode vytvoriť farmu, že tam budú aj zvieratá a nejaké saplingy a samozrejme semienka, budeme pestovať prevažne seno, potom si tam naženíme aj ovce na vlnu, pretože chystám nejaký taký veľký projekt, ktorý sa hlavne bude skladať z vlny, ale nechcem predbiehať, len poviem, že budeme potrebovať veľa ovcí, ale v dnešnom videu si tam naženieme teda asi pár slepíc iba. Ja sa pozriem, či sa takto ešte furt kraftí ten plot, jeho kraftí sa to ešte takto, ten fence, a potom bránka sa tuším kraftí opačne. Idem naťažiť drevo. Ok ľudia, tak už mám drevo. Idem teda skúsiť, či sa tak kraftí tá bránka, takže ja si z tohoto prvé urobím takto opracované drevo. OK, a teraz, takže ja teraz tady sa budem snažiť získať nejaké seedy, nejaké semienka. Ok ľudia, tak už mám nejakých 10 semienok. Teraz ich idem tady vysadiť, ale prvé si musím vykraftiť motiku. Keď sa nemýlim, sa kraftí takto. Jo, takto sa kraftí motika. A tady si teda pri tej vode si to vytvoríme, aby sme to mali neustále zavlažované. Takže ja to sem takto urobím a vysadím sem nejaké semienka teda. A v ďalších dieloch samozrejme budeme túto farmu zväčšovať. Potom urobíme aj farmu na iron, z iron golemov, ale to urobíme až neskôr teda. A teraz, jo, idem urobiť tú ohradu. OK, takže teraz tu urobíme takto ohrádku, kde budú slepice, takže bude to nejaká malá ohrádka. Jo, už mi došiel plot, takže idem ešte nejaké vykraftiť. Sem, ešte to trošku zväčším. Tady dám bránku. Teraz jo, zoberiem si takto seedy. Zoberiem takto túto slepicu a naženieme do tej ohrady. OK, takže slepicu máme v ohrade. Ja ju takto ešte nakrmím. Jo ľudia, od tejto doby sa mi vyplo natáčanie, ale už som aj tak nič netočil, už som išiel dotočiť iba koniec. Takže takto vás poprosím, keď sa vám toto video páčilo, samozrejme zanechajte like a odber a vidíme sa pri ďalších takýchto videách a určite sa tešte na Minecraft Survival číslo 3, takže čau.